Úspešne sme pristáli a teraz idem na imigračné, potom si vybaviť zase SIM kartu a nájsť Swinsu na letisku. Som zabudol zmačknúť nahrávacie tlačítko, prešiel som imigračné, simky tu stoja na 30 dní, cca 10 až 11 $, je tam limit 5 až 11 GB na tom a vlastne nestihol som vám nahrať túto Sunisu, ktorá na mňa vybehla spoza roha. Letiska sme si zobrali Grab, bolo to expresne rýchle, nakoľko chalan s autom tu už bol, čiže v podstate hneď ako som zadal požiadavok, tak sme išli do auta. Sleepy? Dorazili sme na miesto, idem sa pozrieť, ako to vyzerá a pripájem sa taktiež ubytovať. So I will take picture of this. Ja si potom budem pokračovať, musím si dávať pozor. Sme vyliezli hore, zložili sme si veci a teraz vám to natočím odtiaľ, kde som prestal a to boli tuto tie schodíky smerom hore. Na schvál som si vyžiadal apartmán vyššie, chcel som, aby sme proste neboli dole, keď tam niekto bude sedieť a tak. Tak toto vyzerá na terase. Čo sa týka toho bazénu, tak není úplne najčistejší. Pýtal som sa ho, že či je bezpečné v tom plávať. Povedal mi, že teraz nie, ale že dneska ho majú v pláne čistiť. Pravdepodobne, keď tu nemajú nejako hostí, tak ho moc nečistia, hej, ale je super, že vlastne zajtra ho môžeme používať a takisto kúsok peši máme plášť, takže to nie je problém. No a teraz vám ukážem tú našu izbičku, toto je terasa, hej. A táto izba, nechcem úplne klamať, nepamätám si koľko presne vyšla, to vám potom keď tak hodím do Instagramovej broadcast roomky, ale takto vyzerá tá izba, ja som si to odzumoval, tu je taký stolík, v podstate kde sa dá pracovať, posteľ, klimatizácia, skriňa, televízia, hej, je to také skromnejšie, plus je tu heslo na Wi-Fi a tu máme kúpeľňu a toaletu so sprchou. Čiže takto to tu nejako vyzerá, zaplatili sme za to fakt úplne málo peňazí, niečo okolo 250 až 300 eur, fakt si to nepamätám, musel by som pozrieť. Čiže som maximálne spokojný, lebo máme kúsok peši pláž, kúsok peši obchod, dokonca je tu aj reštaurácia, kde varia a tak ďalej, čiže na to, aby človek v kľude niečo popracoval na počítači, prípadne si skočil dole zaplávať alebo išiel sa vykvasiť na pláž, to myslím si, že bohate stačí. Teraz som si všimol ešte jednu takú vec. A to je to, že tu je kokosová palma. A práve som videl veľkú jaštericu. A neviem, kam zdrhla zase. Tu niekde zaliezla. Netuším, no, to je vždycky iba tak na pol sekundy, si človek všimne, že niečo sa hýbe. Boli sme tu v takom väčšom obchode, ktorý máme kúsok od nás a videli sme na Google Maps, že má zaujímavé recenzie. No avšak sortiment tovaru bol taký, sladkosti, sušené ryby a tak, no neboli to klasické potraviny, čo ma troška sklamalo, že to budeme musieť riešiť skrz Grab Foods, ale aj tak sa asi budeme stravovať v reštauráciách a dovozom, lebo nemáme teraz kuchyňu. No a teraz vidíme v ceste naspäť. Sme sa zastavili nakúpiť si nejaké ovocie a zeleninu a taktiež kompletne čerstvý kokos, ktorý nám tam teraz práve seká. Väčšinu vecí mám v ruksaku, ale Sunisa nesie to najpodstatnejšie a to sú... No to rozhodne nie je všetko pre teba. Tak toto nefunguje. V minulých videách ste dosť videli, že jedávam jackfruit a aby ste videli, ako to vyzerá na strome, tak to sú ešte nedozrelé. Nakoniec sme si odtiaľ odniesli takto dva veľké kokosy, fakt sú akože brutálne veľké, hej, keď to chytím, tak vidíte, že je to obrovské.
potom banány a vody. Celé toto, čo vidíte, stalo 2,60 €. Nepamätám si, koľko je to vietnamských dongov, lebo fakt bavíme sa, tuším 72 000 to bolo, ale bavíme sa v tisícoch až miliónoch a tie sumy sú ťažšie zapamätateľné. Za 35 000 ringgitov, čo je cca 1,35 € sme si dole objednali ľadovú kávu a ľadové cappuccino. A chalanisko nám to teraz donesol hore a ja vám chcem ukázať, čo za 1,35 € sme v tomto ubytovaní dostali, lebo viete, koľko stojí normálne káva. Čiže tieto dve kávy vyšli dokopy 1,35 €. A keďže sme boli hladní a mali sme chuť na niečo mexické, tak z dôvodu sme si objednali Grab. A to, koľko nás to vyšlo, už potom nájdete pochopiteľne v tej Instagram roomke. Čiže ideme sa do toho pustiť. Boli sme sa prejsť a našli sme konečne obchod, kde sú normálne ceny, normálny tovar a všetko. A Suni sa mi povedala, že musíme začať trénovať. Hej, takže takto mám v ruke 5 litrovú vodu, že mám si zvyknúť, že dieťa bude ževrať ťažšie.